Poslanca listom z dňa 9.3.2015 vzdal funkcie náčelníka mestskej polície k 30.3.2015. Dnešným dňom teda končí vo funkcii a z uvedeného dôvodu som považovala za potrebné vás o tejto skutočnosti informovať a navrhnúť a poveriť magistra Jana Kentoša zastupovaním náčelníka mestskej polície vo zvolenie po nového vzťahu s účinnosťou od 1. apríla 2015 do vymenovania nového náčelníka mestskej polície, ktorý by mal zísť z výberového konania, ktoré bude v najvyššej dobe vyhlásené. Takže to je taká informácia za tomuto bodu diskusiu, ak niečo sa chcete spýtať. Pán poslanec Užbacký, nech sa páči. Ďakujem pekne. Ja som sa chcel spýtať, že čo ho viedlo k takému návrhu rozhodnutiu, čo sa stalo, alebo teda taký dôvod, či neuviedol dôvody, prečo sa tak návrh dal. Neuviedol v liste dôvody, list je adresovaný, proste požiadal o uvoľnenie z funkcie. Ešte niekto za diskusia? Ak nie, poprosím návrhovú komisiu na návrh na vznesenie. Ďakujem. Mestské zastupiteľstvo v odvolenie po A. Berie na vedomie, že náčelník mestskej polície, inžinier Jozef Sekan, pritom Martina Rázusa 48 v odvolenie, sa listom z dňa 9.3.2015 vzdal funkcie náčelníka mestskej polície v odvolenie k 30.3.2015. Po B. Na návrh primátorky mesta Zvolen poveruje magistra Jana Kentoša, pritom imatra číslo 5 v odvolenie, zastupovaním náčelníka mestskej polície v odvolenie v plnom rozsahu účinnosťou od 1.4.2015 do vymenovania nového náčelníka mestskej polície vo zvolenie po úspešnom vykonaní výberového konania a to najdlhšie na dobu 6 mesiacov. Ďakujem, dávam hlasovať, prosím, prezentujte sa. Hlasujte. Za, proti nebolo nikto, nezdržal sa nikto. Ďakujem, uznesenie bolo prijaté.